Dobrý deň prajem úvodom posledného septembrového alebo možno povedať aj prvého jesenného vysielania. Zavítala k nám jeseň a Pazovčania zavítali na Slovensko, do Žiliny a mesta Belá, kde predstavili svoje prostredie. Okrem toho dnes si pozriete aj na priebeh rozlúčkovej recepcie na pôde slovenského veľvyslanectva v Belehrade s doterajšou veľvyslankyňou Dagmar Repčekovou. Za nami je 13. regionálny veľtrh hospodárstva a týždeň promocie futbalu. Stačili sme nakúknúť aj do archívu Slovenskej evanjelickej cirkvi na Hurbanovskej fare, ako prebieha úprava knižnice a čitárne. Úvodom vysielania uvádzame príspevok kolegov Rádiotelevízie Vojvodina, ktorí sledovali udalosť v slovenskom veľvyslanectve, keď odchádzajúca veľvyslankyňa Dagmar Repčeková usporiadala rozlúčkové stretnutie. Vyprevádzame veľvyslankyňu Dagmar Repčekovú. Končí svoj mandát v zastupiteľstve Slovenskej republiky v Belehrade, kde pôsobila ako predstaviteľka svojho štátu, ale mala aj osobitnú úlohu zveľaďovať styky materskej krajiny s tunajšou slovenskou komunitou. Počas svojho mandátu pracovala aj na upevňovaní srbsko-slovenských bilaterálnych stykov, ktoré sú v poslednom období na pozoruhodnej úrovni. Po štvorročnom pôsobení u nás veľvyslankyňa Dagmar Repčeková neskrývala, že je ľúto ukončiť mandát, počas ktorého si zvykla na tunajších ľudí a pomery. Samozrejme, že mi je ľúto, lebo keď niekde človek strávi viac ako 4 roky, tak a trávi tam viac ako doma, pretože zostalo mi 46 dní dovolenky, ktoré musím dočerpať, čo svedčí o tom, že naozaj som viac času trávila v Srbsku, než na Slovensku. A je to aj preto, lebo sú tu Slováci a človek nemá pocit, že je ďaleko od domu, ale aj srbské myslenie je nám veľmi blízke. Takže vlastne my sa vieme vžiť do ich pocitov, oni chápu nás, my si rozumieme vtipy, čo je dosť dôležité. A myslím, že takáto misia tu je takým obohatením. A určite je to dobré, že práve moja profesná kariéra končí tu, že budem mať dobré spomienky, budem v dobrom spomínať a dlho teda dúfam, budem spomínať. Veľvyslankyňa Repčeková uviedla aj konkrétne príklady, akým spôsobom sa rozvíjala spolupráca oboch štátov. Ja myslím, že to bol naozaj veľmi silný mandát, pretože mali sme také niektoré výzvy. Zastavila sa napríklad rozvojová pomoc a mali sme už len mikrogranty, aj to na Kosovo. Mali sme už len program na výmenu skúseností, čo je len niekoľko tisíc eur. A trošku sme stratili na zaujímavosti, lebo predtým to bolo asi 15 miliónov, ktoré sme venovali. Ale snažili sme sa ísť do nových oblastí a podarilo sa nám podpísať dohody a rozbehnúť spolupráci v oblasti digitalizácii, e-governmentu, inovácií. Myslím, že to je budúcnosť Srbska, takže ja som vlastne veľmi spokojná, že sme sa chytili tých nových tém a budeme to Srbsko teda ďalej sprevádzať. Na rozlúčkovej recepcii v slovenskom veľvyslanectve v Belehrade boli prítomní aj predstavitelia tunajších slovenských inštitúcií. Spoluprácu so slovenským veľvyslanectvom v uplynulom období hodnotia kladne. Spolupráca medzi slovenským veľvyslanectvom v Belehrade a slovenskou komunitou, národnostnou radou, Maticou slovenskou v Srbsku vždy bola výnimočná a na jednej vysokej úrovni. Tiež odako som predsedničkou národnostnej rady, tú našu spoluprácu s jej excelenciou a s veľvyslanectvom môžem oceniť veľmi vysokou známkou. Chcem povedať, že sme účinkovali v mnohých spoločných akciách. Pani Dagmar Repčeková nám pomohla v mnohých akciách, tiež sprostredkovala mnohé kontakty, ktoré znamenali pre Národnostnú radu a pre slovenskú komunitu. Ako najdôležite vyriešili sme budovu matičnú, teraz je to je matičný aj pozemok, aj budova, lebo bola len budova, pozemok bol štátny, čiže sme spravili tú konverziu, ďakujúc jej. Vrátili sme pozemke do štádionu, ako by to povedal, že znovu sa o nich rozpráva. Lebo do reštitúcie sme nepodali si žiadosť a Matica mala svoje pozemky tu v Nových Karlovcách, obec India, takže aj tu nám ona pomohla okolo tých vecí, čo si myslím, že je naozaj veľká vec. Počas mandátu veľvyslankyne Repčekovej ako výpuklý problém do popredia sa dostal odchod tunajších Slovákov za prácou do zahraničia. Naša respondentka tiež nezostáva ľahostajná k tomuto problému. Ja sa naozaj bojím najbližšie sčítanie obyvateľov, aký počet tých Slovákov tu ukáže.
A je to vlastne aj o tom, že keď vás je viac, tak viete si lepšie presadzovať svoje práva voči väčšinovému obyvateľstvu. To si myslím, že je dosť dôležité. Mňa by naozaj veľmi trápilo, keby tu zanikla slovenčina, pretože som prešla veľmi veľa krajín a takú krásnu slovenčinu, tá sa nedá počuť ani na Slovensku. A samozrejme sme sa snažili vstupovať aj do niektorých tých rozporov. Na niektoré sme ponúkli aj riešenia vo forme okrúhleho stola na ambasáde. Niekde sme sa pohli ďalej, niekde, čo ma veľmi mrzí, napríklad spomienkový dom Martina Jonáša, to ostalo v závoze a bude to zrejme riešenie môjho nástupcu. A možno, že ešte niečo sa nám podarí urobiť do konca roka, ale som trochu skeptická. Myslím si, že naozaj je čas ťahať za jeden povraz a ubrániť si aj to málo, čo tu ešte zostalo. V priestoroch komplexu športovo-rekreatívnych bazénov v Novej Pazove uskutočnil sa 13. regionálny veľtrh hospodárstva, a to v organizácii obce Stará Pazova a hospodárskej komory Srbska Sriemského samosprávneho kraja. Organizátormi 13. regionálneho veľtrhu hospodárstva, ktorý prebiehal v dňoch 26. a 27. septembra, boli hospodárska komora Srbska Sriemského samosprávneho kraja a obec Stará Pazova. Otvorili ho poradkyňa predsedu Srbskej hospodárskej komory Nermina Ľubovičová a predseda obce Stará Pazova George Radinovič. Tento rok sa tu zoskupilo okolo 100 domácich aj zahraničných spoločností. Pozornosť upútal stánok so slnečnicovým olejom zastudená lisovaným, ktorý vyrába poľnohospodárske gazdovstvo Miroslava Folčana zo Starej Pazovy. Olej má široké využitie v kuchyni a liečivé účinky. Môže kuchyni, môže za šaláty, za praženia nie je tak, lebo sa tie zdravie minerály trácia, takže najlepšie je za šaláty aj za zdravie. Povedzte mi, kedy ste začali vyrábať tento olej? Počal som vyrábať pre 3-4 roky, ale tak teraz sme troška vyšli tak do javnosti na trhu. Pazove som prvý raz, druhý raz v javnosti sme ukázali, že aj my to robíme, že aj to môže byť od slnečníka. Predpokladám, že pestujete slnečnicu? Áno. Znači, všetko je moja, znači, pestujem, všetko je moja robota, čo by sme povedali. Poviete mi cenu tohto oleja a kde si ho môžeme zadovážiť? Zateraz ešte len u mňa doma predávam, ale mám nejaké pregovore s BioSpicer, ale to ešte môžeme vidieť. A cena je litra 320 dinárov. Počas prvého dňa 13. regionálneho veľtrhu hospodárstva konalo sa aj niekoľko prednášok zameraných na aktivity na potlačenie sivej ekonomiky v rokoch 2017 až 2019 a za rovnaké obdobie aj zosumarizovali výsledky Inšpektorátu práce Srbskej republiky o potlačení nelegálnej práce organizovanej Ministerstvom práce a sociálnych vecí. Ministerstvo obchodu, cestovného ruchu a telekomunikácií prezentovalo dve prednášky, a to na témy účinky zákona o kontrole inšpekcií v boji proti sivej ekonomike a činnosti a výsledky pracovnej skupiny v boji proti sivej ekonomike. Vystúpili aj predstavitelia Únie zamestnávateľov Vojvodiny a hovorili o ich aktivitách zameraných na boj so sivou ekonomikou. Zväz samostatných syndikátov Vojvodiny pripravil prednášku o práci syndikátov. Jeden zo sprievodných podujatí bol aj veľtrh zamestnávania, v rámci ktorého okolo 20 spoločností ponúkalo verejnosti 250 voľných pracovných miest. UEFA si tohto roku v rámci Európskeho týždňa športu radom podujatí pripomenula Týždeň futbalu. Futbalový zväz Vojvodiny sa už tradične pričlenil k tejto športovej akcii a organizoval turnaje, futbalové priateľské zápasy detí rôznych vekových kategórií aj v Starej Pazove. V rámci Európskeho týždňa športu jeden z turnajov sa konal aj v hale Park v Starej Pazove, kde sa stretli 4 družstvá. Domáca základná škola Hrdinu Janka Čmelíka, škola pre základné a stredné vzdelávanie Antona Skalu zo Starej Pazovy, základná škola Nikolu Teslu z Nových Bánoviec a škola Veri Miščevičovej z Belegišu. Týždeň futbalu v organizácii UEFA a u nás v Srbsku, to je zarađena staropazovská obec, ďakujem futbalovému zväzu
srpska, zaučestvuje se prijamo futbalovi Zvez Vojvođini, Vibral si Staropazovsku obec, a mezi štirmi školami tu je i naša škola. Turnaj si okrem predstaviteljov futbaloveho Zvezu Vojvođini, a predstaviteljov lokalne samospravi, pozreli aj najmenši divaci iz mačarskej školi. Futbalovi Zvez Vojvođini všetkým školám daroval lopti. V Staropazovskej opci je zaujem o šport veľký. Mi nemáme ten prehľad, koľko percent. Vieme, že je šport konkuruju aj folklorne subori, aj hođini cudzih jazikova, instrumentova i tak dalje, ali mislim se že šport je ten koji je jednim z najvećih zaljubov všetkih žijakov, a tak aj naših. Džakuju za Staropazovskoj opci, ktora potporuje šport Staropazovskoj opci. Mislim si, že máme asi 72 športové kluby registrované, ktorých obec na nejaký spôsob pomáha. Mislim si, že je tá ponuka výnimočná v porovnaní s druhými obcami, aj Staropazovčania, aj deti, všetkých škôl Staropazovskej obci sú na tom povďačné, aj myslím si, že naozaj vo veľkej miere využívajú tú možnosť. Spomínaný turnaj bol usporiadaný v rámci Európskeho týždňa športu. V Novom Sade počas celého septembra prebieha zaujímavý festival, v rámci ktorého sa svojou gastronómiou a kultúrou predstavujú mnohé štáty. Tak sa predstavili aj Slovenská a Česká republika. Tretia edícia Festivalu národných kuchyň prebieha počas celého septembra na hlavnom námestí v Novom Sade. Food Planet sa začal 9. septembra predstavením exotických špecialít z Mexika a v posledný septembrový deň svoju kuchyňu predstaví susedská Čierna hora. Včera sa námestím šírila vôňa brinzových halušiek so slaninkou, ktoré sa mohli zapiť obyčajným alebo tmavým českým pivom. K tomu si návštevníci mohli pridať aj petrovský kulen a domácu slaninu. Ja teda musím povedať, že napriek tomu, že naše veľvyslanectvo sa pokúša byť čo najaktívnejšie, tak toto je prvýkrát, čo aspoň za môjho mandátu tu v Belehrade sa ho zúčastňujeme, ale veľmi je to pekné. Ja naozaj musím povedať, že to je jeden z najkrajších festivalov, ktoré som tu zatiaľ vôbec v Srbsku, teda nielen v Novom Sade, videl. A veľmi sa mi na tom páči to, že rôzne krajiny po celom svete majú príležitosť ukázať svoje typické jedlá, pitie a samozrejme aj svoju kultúru. A myslím si, že pre všetkých obyvateľov Nového Sadu je to veľmi vítaná príležitosť, ako niečo také vidieť, pretože samozrejme niektoré nám blízke krajiny, to je možno, že pomerne aj jednoduché, aj také, čo sme už všetko videli, ale vidieť Indiu, Mexiko, Malajziu, to naozaj nie je niečo, čo človek môže vidieť každý deň. My budeme mať v ponuke brinzové halušky, verím, že teda všetci diváci, ktorí nás teraz sledujú, vedia, o čom rozprávam. No a naši českí kolegovia pripravili české pivo, čo je naozaj svetová značka. Takže si myslím, že pre všetkých návštevníkov to bude taká vítaná kombinácia spojenia dobrého slovenského jedla a osviežujúceho českého piva. Svojím príhovorom včerajší festivalový večer otvoril jeho excelencia Tomáš Kuchta, veľvyslanec Českej republiky v Belehrade. S príjemnením večera boli aj sprievodné podujatia. Výstup amatérskej hudobnej skupiny zamestnancov slovenského veľvyslanectva, ktorá predviedla niekoľko známych slovenských a srbských hitov. Okrem nich kúsok svojej činnosti prezentoval český detský folklórny súbor z Belej cirkvi, tiež Slovenské kultúrne centrum Pavla Jozefa Šafárika z Nového Sadu, ako i speváčky Margarita Benková a Magdaléna Kaňová. Organizátorom podujatia je Združenie občanov Subsidum, v spolupráci s Color Media Group z Nového Sadu, tiež Nina Médiou, a za podpory Mestskej správy pre hospodárstvo. Obce Stará Pazová na Slovensku, teda v Žiline a v Belej, usporiadané v dňoch 19. až 20. septembra, na najlepší možný spôsob prezentovali kultúru, gastronómiu a kultúrne dedičstvo obce Stará Pazová na severnom Slovensku. Ako to bolo, prinášame vám prehľad v pokračovaní programu. Defilé účastníkov v ľudovom obliku s hudbou a piesňami centrom Žiliny bolo začiatkom dvojdňového podujatia Dni Starej Pazovy na Slovensku. Na námestí Andreja Hlinku bol predvedený úryvok z programu ako pozvánka na ústredný program.
spolunažívanie dvoch národov, ktoré sa vyzdvihlo do popredia, bolo vidno aj mimo programu, keď si pred javiskom spoločne všetci zaspievali tak slovenské a srbské piesne, ale aj zatancovali Na dva kroky či Užické kolo. Na javisku na Mariánskom námestí program otvorili Barbora Birnerová, zástupkyňa primátora mesta Žilina, Milan Laurenčík, národný poslanec a vicežupan Žilinského okresu, Goran Jovič, predseda zhromaždenia obce Stará Pazova a Libuška Lakatošová, predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Je mi veľkou cťou, že takéto spolupráce a výmeny nastávajú a že priateľstvo medzi mestami a medzi národmi sa deje. Som veľmi rád, že sa to podarilo, lebo v januári, keď sme sa o tom v Starej Pazove rozprávali, tak som to síce hovoril, že to takto chcem, ale vôbec som nemal isté, že sa nám to podarí zrealizovať. A som teda veľmi rád, že Staropazovčania prišli tu ukázať nám, ako žili naši predkovia pred 250 rokmi, pretože ja si predstavujem a myslím, že oni si zachovali to, čo sme my tu vtedy mali a oni si to udržali. My sme sa nejakým spôsobom posunuli ďalej, možno už trošku ináč máme aj zvyky, aj folklor, ale teraz som zvedavý na tieto predstavenia, aj na tie súbory, na tých ľudí, ako nám to všetko predvedú, aj na tie ich zvyky, aby sme sa teda dozvedeli, ako tí naši predkovia pred tými 250 rokmi, keď sa odsťahovali na dolnú zem, ako tu žili. Raz z rána, keď nebo bolo plné hromov, šli naši otcovia hľadať nový domov. Šli naše matky do sveta, opustiac stráne, hory, kolísku. Šli v diaľke rovinou, čo bola bohatá ako Božia dlaň. Zastali medzi riekami Sávou, Dunajom a Tisou. Veď mali smet, víno im ponúkla fruškogorská stráň. Mozoľnaté ruky drvili úrodnú čiernu zem a siali odkaz otcov. A odtedy prešlo už 250 rokov. Milí priatelia, na úvod svojho prejavu hovorila som verše básni, ktoré hovoria práve o veľkom sťahovaní Slovákov z týchto priestorov, z okolí Martina, Zvolena, Liptovského, Mikulášu, do Srbska, do Vojvodiny a aj do Starej Pazovy. V roku 1770, ako ste mali príležitosť počuť, naši prastarí otcovia sa nasťahovali na dolnej zemi a odvtedy tam žijú Slováci a odvtedy si chránime svoju materskú reč. Vzdelávame sa v slovenskom jazyku a zároveň si chránime aj svoju kultúru, aj tradíciu. V kultúrno-umeleckom programe Slovenský a srbský folklór predstavili členovia spolku Hrdinu Janka Čmelíka a spolku Bránka Radičeviča, mestský tamburážský orchester a operný spevák Boris Babík, kým gastronomickú časť a ručné práce mali na starosti členky Združenia pazovských žien, tiež z Golubiniec a Nových Bánoviec. Návštevníci mali pôžitok tak z hudby a tanca, pestrých krojov, vyšíviek či suvenírov, slovenských nadlaciek, srbských pleskavíc a gulášu, ale aj slivovice a sriemského vína. Boli tu aj slzy radosti, keď sa staropazovskí rodáci stretli so svojimi známymi. Všimla som si, že ste sa tu fotili s pazovskými dievčatami, áno. Tak sa vás opýtam, že odkiaľ ste a prečo ste si zastali práve tu medzi pazovské dievčatá? A viete, ja som kedysi sa narodil v Starej Pazove, Vojačka ulica, ak vám je to známe. Ale keď ste z Pazova, určite budete vedieť. Ano. Aký je prvý dojem? No, pre mňa. Citlivý. Interesantne sú tie interakcie koje mi ostvarimo ovde kada učestvujemo na ovakvim manifestacijama i prilaze nam naši ljudi, naši uslovno rečeno, znači ljudi koji su iz Stare Pazove, koji su rođeni tamo, koje je život doneo ovde. I to su neverovatne priče, oni imaju potrebu da se predstave, da nam kažu da su živeli tu, da kupe nešto, da ih podsjeća na domovinu, popričamo sa njima, podelimo im ove naše propagandne materijale koje imamo vezano za Staru Pazovu, jer njih najviše to i interesuje. Interesuje i kako izgleda njihova domovina bivša, kako živimo, šta radimo,
Neraskidiva je to veza, sami nema veze što su otišli, oni su i dalje srcem vezani za Pazovu. Imate konkretan primer? Imam konkretan primer, ali ne znam gde da ga nađem. Tu je čovek, on je, kaže, na Fejsu video juče i rekao, iako radim, ja nisam mogao to da propustim, moram da dođem da obiđem, i tu je sa ćerkama koje su se rodile ovde u Slovačkoj. Vyrastal sam Staraj Pazove, prišao sam sem v roku 95, čase keď to bolo celé iné. Samozrejme, keď sú možnosti, vždycky navštívim Starú Pazovu, aj odtiaľ to odchádzam tam každý druhý, tretí rok. A teraz sa naskytla taká príležitosť, že Pazovčania prišli sem ku mne do Žiliny, tak prečo nie? A ty si odkiaľ? Ja som zo Slovenska, ale mám rodinu kus v Srbsku. A to, čo si teraz si zobrala papade, povedz mi, ako je na tomto podujatí? Dobre. Dobre? Čo si ty začiaľ videla? Povieš mi, ako sa voláš? Nina. Čo tu je to všetko na námestí? Stanky, jedlo, stánky, hudba tá, zo Srbska, ľudia a... A bola si niekedy v Starej Pazove? Áno. Ako je tam? Dobre. Udruženie građana Ruzmarin, Golubinci. Prelepo je, stvarno, ovde nam je za ova dva dana juče kako smo stigli i danas. Ljudi su izuzetno fini. Ne znam stvarno šta bi rekla. Drugo... Da li doživljavate to kao neku čast što ste imali priliku da prezentujete svoje proizvode i dođete u Žilinu? Naravno da je velika čast doći ovde i ovako sa tim ljudima biti na ovom mestu. Pekne, mislim, kroje sam im plaću, to pekne jedna, to podojači. A na stanku mam všetko ručne práce moje, že maljujem na dreve, na tanjerach. Takže zaujem je pekni, spokojna som, obzeraju se aj, čakže se i kupuju. Pekne. Aj zároveň aj ukazujete, ako to robíte? Áno, ukazujem, ako sa robí, ako to maljujem, takže ich zaujem, a to pozeraju si. Mislim, zadovoljni, mislim, spokojni sa ti to kažu, pozeraju ljudi, aj potom sami se opituju, či ja to robim, aj skeđe zme, spazova i šatko, potom rozpravam, ako zme prišli. Opituju sa, že mam kroj, nosim kroj, že koliko, kada zme prišli do Srpska, potom rozpravam, že už 250 rokov, ako naši predkoja prišli. Aj sa prekvapeni, že slovenčinu rozpravame, všetkým sa páči to, že vieme slovenčinu, že sa zachováme slovenčinu, svoju stáleši. Prvý dojem, nemám reči ani slova, keľko je krásne a pekne. A ináč máme všetko naše výrobky, či vyšívané, alebo ketingne, čo sme robili zo slovenského motivu. Tak. Pozerajú, boli z Anglicka a si kúpili tieto zavaľke aj keteňu našu vyšívanú. Voľako sme sa dohovorili. Zdá sa, že najväčší rad je práve medzi nadlackami. Čo hovoria, že... Stále miesime, ako sme počali, stále miesime. A ktoré sa nadlacky najviac hľadajú? Makové aj orechové. Dovolíte mi ešte, aby som sa opýtala kuchárkam. Poviete mi vy, váš dojem z tohto všetkého, stačíte mi jesiť a podávať? Môžem vám povedať veľmi pekne a ďakujúc všetkému tomu, že počasie nás poslúžilo, takže nám dosť dobre aj kysli, ale keď by sme mohli rýchlejšie robiť, tak bolo by lepšie, aby tento národ toľko dlho nečakal, aby si pochutnali z tých našich nadlackov pazovských, vojvodinských, čiže srbských. Takže tešíme sa veľmi, aj že sme tu, aj že sme sa zoznámili, aj že naozaj im to chutí. Tak tu je asi najväčší rad. Čo ste to, už ste to jedli, alebo poprvýkrát? Poprvýkrát. Čo to je? Ani neviem. Zdá sa to, že je chutné. Je to chutné, podľa mňa. Je to nejaká buchtička s makom a s orechami. Už ste niečo videli a iné vlastne z obsahov, čo Pazovčania prezentujú v Žiline? A videla som iba guláš a vystúpenie tanečníkov a spievačku. A dojem? A je to perfektné, je to krásne. Pekná kultúra. Odkiaľ ste? Ja z Liptova. Niečo ste o Pazovčanoch vedeli? Nie. Poprvýkrát. Teraz? Áno. Čo viete? Nie, lebo som tu asi 15 minút len. Ale asi dobre varí. Myslím si, že áno. Vyzerá to veľmi chutne. Dobrú chuť. Ďakujem pekne. My sme sa tu prišli prejsť a zbadali sme toto všetko. Nevedeli sme o tom, že to bude. Niečo ste sa aj dozvedeli, niečo ochutnali, videli? Ochutnali sme už guláš a pozeráme program.
Váš dojem z tohto všetkého? Super. Odkiaľ ste? Z Popradu. Ja som prišla poďakovať, že vynikajúci ten guláš. Evo, kažu oni, čo sú probali, odličan guláš, kakvi sú to začudi, šta kaže glavný majstor? Koliko ste kúvali, šta ste spremali? Pa prirodno sve. Lukac, meso, voda, ali voda iz Pazovu. I zato je dobar gulaš. Da li je naporno i koliko ste toga skuvali? Pa nismo ga skuvali u raniju, pazi. I nije naporno. A kakav je vaš utisak? Da li ste već umorni ili vas održava ovo kad neko dođe pa pohvali gulaš? Pazi, pa normalno, naprimjer dobijemo i mi malo vetar u leđa kad ljudi pohvale i sve ostalo. Stanislav Kozačik prihádza z Púchova do Žiliny. Teraz ste mi tu kývali. Prečo ste prišli do Žiliny? Ďaleko je to z Púchova? 40 kilometrov, nie je to ďaleko, ale človek sa musí trošku kultúrne vzdelávať. Ale nie iba kvôli kultúry, prišli ste pozrieť Pazovčanov, kamarádov, známych, priateľov. Delegácia staropazovskej obce mala vo štvrtok prijatie Erikou Jurinovou, predsedníčkou Žilinského samosprávneho kraja a rad úspešných rozhovorov s tamojším vedením. V oblasti zdravotníctva a kultúry tiež sú nadviazané kontakty s Červeným krížom Žiliny. Žilinský samosprávny kraj je jeden z 8 regiónov a nachádza sa v severnej časti Slovenska. Žilinský samosprávny kraj je naozaj región, ktorý zahŕňa v sebe 5 prirodzených oblastí. Je to Orava, Kysúce, Liptov, Turiec a Horné Považie. Sú to krásne regióny, ktoré ponúkajú množstvo kultúrnych pamiatok, kultúrneho aj nehmotného, aj hmotného dedičstva. A nevravec o tom, že tu máme nádhernú prírodu. Verím, že aj tie oblasti by našli veľa spoločného, myslím, so Starou Pazovou. A v rámci Žilinského samosprávneho kraja a ich kompetencií, tak môžem iba ozrejmiť, že máme na starosti stredné školstvo, zdravotníctvo, oblasť sociálnej pomoci, ale hlavne teda pobytové služby pre seniorov, kultúrne zariadenia, ktoré máme v správe a cesty, ktoré nám robia stále problém, sú to cesty druhej a tretej triedy. Takže to je v skratke možno taký popis aktivít, s ktorými samosprávny kraj má čo dočinenia. Žilina ako mesto, vlastne, kde je veľmi vyvinutý priemysel, najmä autopriemysel. Áno, Žilina je zároveň krajským mestom nášho kraja. Kompetenčne nie sme, alebo sme partneri, že nie je to nám podriadená inštitúcia, ale máme veľmi dobrú spoluprácu a som veľmi rada, že práve mesto prijalo pozvanie a usporadúva, alebo je súčasťou usporiadania Dní Starej Pazovy. Ako sa vy pozeráte na takéto podujatie, aké máte teraz konkrétne v Žiline a Belej, keď zavíta niekto z inej krajiny a predstaví svoju kultúru a to vlastne, čo všetko má svoje potenciály? Viete, že vždy berem, že tá spolupráca v každej oblasti musí byť, rovnako v kultúrnej oblasti a možno, že o to príjemnejšie je, že spája sa tu to spájanie historického prechodu národov cez časť Európy s tým, že sa vieme v dnešnej dobe pozrieť na to, ako jednotlivé národy žijú, vieme si naozaj posúvať skúsenosti, hľadať nové príležitosti a podľa mňa v dnešnej dobe by nám hlavne o to malo ísť. Takže ja verím, že každá spolupráca, ktorá sa naštartuje, má byť dôležitým bodom v práci každej inštitúcie. My zastrešujeme ako Žilinský samosprávny kraj takúto vyššiu kultúru, ktorá je organizovaná prostredníctvom inštitúcií. Sú to múzea, galérie, kultúrne strediska, knižnice alebo napríklad hviezdáreň. Takže my sa staráme teda nielen o nehmotné, ale aj to hmotné kultúrne dedičstvo. To znamená národné kultúrne pamiatky, rôzne skanzeny, expozície, ktoré sa nachádzajú napríklad aj v prírode. Takže my teda spájame teda aj to duchovné, to nehmotné, ale aj to hmotné kultúrne dedičstvo. A teda nielen to spravujeme, staráme sa, ale samozrejme musíme opravovať a rozvíjať vlastne toto dedičstvo, ale prinášať možno, že aj novú kultúru a nové trendy,
našim obyvateľom, ale samozrejme aj návštevníkom, ktorí prídu do nášho kraja. Veľmi dobrý pocit mám z včerajšieho dňa, keď sme kultúru a tradíciu Slovákov a Srbov zo Starej Pazovy prezentovali na námestí v Žiline. Veľmi radi, pravda, že prichádzame do materskej krajiny, ako my Slováci zo Starej Pazovy, tak aj väčšinový národ Srbi, ktorí žijú s nami tam, lebo dobre spolu nažívame, veľmi dobre spolupracujeme a oni sa tešia z toho, že majú možnosť príť do Slovenska, našej materskej krajiny. Snažili sme sa prezentovať aspoň časť tej našej kultúry a tradície, tiež aj gastronómie. Dnes máme vystúpenia vo mestečku Bela, s ktorou Stará Pazova má už dlhoročnú spoluprácu. Zatiaľ tá spolupráca je na úrovni kultúra, šport, ale veríme, že to prešírime aj na druhé oblasti a verím, že všetci z toho budú mať osoh. Mislim da smo na pravi način predstavili našu opštinu u svim onim segmentima u kojima smo to i planirali i ovakav način prezentacije naše opštine kao multinacionalne, multikulturalne opštine, jedna od najrazvijenijih opština u Srbiji, prava stvar, naročito u Slovačkoj državi koja nam je verovatno i najveći prijatelj u svetu, državi koja je ulaskom u Europsku uniju se značajno uzdigla u odnosu na period pre nego je ušla u Europsku uniju. Vidite kako izgledaju njihovi gradovi, kako izgledaju njihova manja mesta, sve maksimalno sređeno i onda kada prezentujete sve svoje potencijale u jednom ovakvom okruženju, onda to dobija još veću konotaciju i još veći značaj. Ja sam jednostavno otišao do tog trga i video sam da tamo Crveni krst Žilina izvodi svoju pokaznu vežbu prve pomoći. To mi je bio ovako znak da stupim u kontakt, da se upoznam sa predstavnicima Crvenog krsta i Žilina. Imao sam tu sreću da je bio baš lično predsjednik i njegovi volonteri na toj pokaznoj vežbi, tako da sam stupio sa njima u kontakt i u želji da napravimo saradnju za u buduće, što mi je i bio cilj prilikom dolaska ovama, to mi je namjera i bila i evo, sasvim spontano i slučajno sam došao do kontakta, tako da smo razgovarali na tu temu i nadam se da ćemo tu i ostvariti tu saradnju koju želimo, međunarodnu saradnju. Kakva je njihova reakcija, da li su iste želje i sa njihove strane? Jeste, oni su već iskusniji tu i imaju međunarodnu saradnju sa Poljskom, sa Češkom, sa Austrijom i ispoljili su želju da sarađuju i sa nama. V druhý deň podujatia kultúrno-umenecký program si mohli pozrieť diváci v Beleji, kde starosta obce Matúš Krajčí pozdravil staropazovčanov ako priateľov a vyjadril spokojnosť s tým, že sa nadviazaná spolupráca zveľaďuje a rozširuje. Sami svojím spôsobom sen, kedy sme priniesli aj tu ku nám na sever Slovenska veľkú časť vašej kultúry, veľkú časť kultúry Slovákov, ktorí žijú v Starej Pazovi, Srbov, ktorí majú takisto svoje zvyky, tance a piesne. A mohli sme to tak približiť aj ľuďom, ktorí nikdy v Srbsku, a konkrétne napríklad aj v Starej Pazove, neboli. Som veľmi rád, že tá spolupráca sa rozšírila aj na úroveň samosprávneho kraja Žilinského, ktorý zahŕňa zhruba okolo 700 tisíc obyvateľov. A ja pevne verím, že tak ako to boli dôchodcovia, ako to bol lekársky kongres, samozrejme boli to ochotníci, divadelníci, ktorí vystupovali aj priamo u nás, tak táto spolupráca bude naberať na intenzite a bude rásť. Niečo ste sa možno nové dozvedeli, naučili počas týchto dní? Dozvedel som sa to, že to priateľstvo, ktoré medzi nami je, tak nie len, že pretrváva, ale je tak hlboko ukorenené v srdci, že máme k sebe veľmi blízko. A to je možno aj taká myšlienka toho, ja tu dnes idem vítať hosti, ale ja mám pocit, že to nie sú hosti, ale sú to ľudia domáci. Tak ako druhý domov všetkých Belanov je v Starej Pazove a bol by som rád, keby aj Pazovčania sa cítili u nás ako doma. Som pred
prvi grupi i svi smo sa radošću iščekivali ovo, tako da je bilo super, družimo se i... Šta kažu momci, kakvi su tvoji utisci, da li ti spadaš u onu grupu koja je dolazila pre koliko godina ovamo? Ne, ja nisam tada dolazio, u suštini ovde nam je lepo smjestili su nas sve u fulu, primljeni smo, dočekani, nastupe smo odradili, sve je prošlo u nekom normalnom redu i bez nekih problema, tako da nam je stvarno lepo, prijatno, voljeli bi da dođemo ponovo i u suštini to je to. Ja sve pitam za utiske, pa kakvi su tvoji ili prvi utisak? Pa lepa je Žilina i Bela, lepo je mesto i onako prijatan grad. Sve je nešto lepo, sve, svaki doživljaj ima, svako putovanje ima neku novu uspomenu i lepo nam je, super. A sa ovog putovanja kakva će uspomena tebi ostati? Pa druženja tamo gde smo smešteni, posle nastupa, nastupi, sve pomalo. Ja sam tamo videla u Žilini ispred Bine, ove, vi ste svi pevali, igrali srpski i slovački, jeste to znali, jeste prihvatili prosto korake pa zaigrali, zapevali? Pa u suštini nije nam teško da naučimo u trom trenutku i što znamo i što ne znamo, tako da bitno je da se slažemo i da se družimo. Korak je lako naučiti. Dojem mi se nalazio veoma peknje, bolje smo veoma peknje privitanji, nalazio veoma smo ljudi kjer je nas gledali, eto nam zljepšilo, bi smo bolje zljepšivo istupe. E, nao se veoma peknje. Da, opet se predstavila za svojim kulturnim potencijalom, ti si častio tohto, tohto programu, tihto dni, jako se cičiš? Čije Miloše si među timi ktori prišli ste? Ano, veoma sam, veoma mi je milo što sam tu, ljubo sam lani nje mogla bić, a teraz veoma mi je milo što sam prišla, tohto roku. Kanal ću prim da bacim, jer polovnu neću sreću. Nek već jedno meni slane, da ja živim s one strane. Odojmoh ešće trohu, lebo ti ih nigdi dosić. Došli smo sa našim izvođačkim ansamblom. Odlični su nam utisci, organizovano je sve lepo, kao i prošli put kada smo bili pre dve godine. Tad smo bili prvi put i odlično smo se proveli i deca su zadovoljna što smo opet na istom mestu, u istom kampu, sve je odlično. Generalno program, manifestacija? Pa lepo je osmišljen program, juče je bio defile u Žilinama, posle koncert na trgu, na Velikoj Bini, deca su dobro odigrala, tako da mi smo zadovoljni. Spolog bolna osjećan, najveća je čast ko nosi zvladol na svojih plecijah, to všetko. Celu tu nam nalijemo bola aj gastronomicka ohutnavka, nam na čast toho všetkého, gdje si navštivnici mohli ohutnać aj pazovske nadlacke, mohli si pljeskavice ohutnać, gulaš, takže naozaj bolo veľmi pekne aj zorganizované, trochu namahavejšie, ale dobre, zvládli sme to všetko. Čo sa týka samého koncertu, znamená, bol tu folklórny súbor Klasy, ktorý sa predstavil s dvomi choreografiami. Tri solistky odspievali svoje a taktiež aj Branko Radičević mal orchesterský blok a dve choreografie. Celkovo ohodnočenie, dáme nejakú známku alebo z krátkosti, aký bol tento zájazd, toto podujatie? No, zájazd bol naozaj výnimočný, mali sme čo aj vidieť, mali sme sa čím aj pochváliť, takže naozaj jeden z úspešnejších zájazdov. 60-členná staropazovská delegácia mala zároveň príležitosť zoznámiť sa s tamojšou kultúrou, ale aj turistikou pohoria Fatry, kde sa narodil legendárny Juraj Janošík. Jeden z organizátorov a iniciátorov podujatia Dni Starej Pazovy na Slovensku je Jan Filip, staropazovčan, teraz žijúci na Slovensku, ktorý pôsobí ako koordinátor medzinárodnej spolupráce v obci Bela. Podujatie sa uskutočnilo vďaka podpore Žilinského samosprávneho kraja, mesta Žilina, obci Bela a obci Stará Pazova. Po peknom výlete, v príjemnom ambiente kempingu Nižné Kamence, kde boli účastníci ubytovaní, neskrýval spokojnosť so všetkým, čo sa realizovalo. Ja som nesmierne šťastný, že aj po 4 rokoch spolupráce a pomohol som, aby sme podpísali dohodu o partnerstve
obce Bela s obcou Stará Pazova, s mestom, ale aj s celou obcou Stará Pazova. A pretože je to moje životné poslanie, ktoré som si aj ako novinár prevzal, aby sme budovali mosty priateľstva medzi dvomi blízkymi národmi, medzi národmi Srbska a so Slovákmi, pretože nás viažú veľmi silné kultúrno-historické udalosti, ktoré zbližili tieto dva národy a tie národnosti všetky, ktoré žijú aj vo Vojvodine. Myslím si, že lepšia prezentácia toho spolunažívania Srbov a Slovákov v Starej Pazove nech je vzorom aj pre ostatné národy a národnosti aj v Srbsku, ako sa spolunažíva už 250 rokov. Dojatý som bol aj pozvaním, keď predsednička Národnostnej rady slovenskej menšiny v Srbsku na celom námestí pozvala vlastne aj nielen delegácie predstaviteľov Žilinskej župy, Žilinského samosprávneho regiónu, aj mesta Žilina, ktorí sa organizačne pomohli malej obci Bela, partnerovi Starej Pazove, aby táto fantastická prezentácia bola. Je vzorom, mediálne bola veľmi odsledovaná táto prezentácia. A ja ako Staropazovčan som bol na vás aj včera, v týchto dňoch hrdý, za akým rešpektom aj k Slovensku ste vy s reprezentatívnym programom prichádzali. A ja sa len teším, že odozva Slovákov je mimoriadna a že vznikajú aj nové priateľstvá a rozširuje sa tá spolupráca. Nasledoval návrat domov. Všetky dojmy a pocity sa nemohli zbaliť do kufrov, ale zostanú v pamäti účastníkov a na snímkoch. Skrátka by to znelo takto. Úspešné podujatie, spokojní účastníci a návštevníci, nové priateľstvá, množstvo fotografií a nadovšetko pekný obraz o staropazovskom prostredí mimo hraníc našej krajiny. To sú dni Starej Pazovy na Slovensku. Nachádzame sa v miestnostiach Hurbanovskej fary v Starej Pazove, kde sa vždy niečo deje a tak je to aj tentokrát v tejto starej zborovej sieni. Pripravujú sa materiály, historické doklady, knihy a čo to všetko konkrétnejšie nám porozpráva archivárka Katarína Verešová. Katarína, vy ste usilovná aj dnes, čo to všetko robíte? Všeobecne je známe, že na Hurbanovskej fare, ako všeobecne v našom cirkevnom zbore, sa dennodenne niečo deje a táto robota nemá konca kraja a vlastne postupne závisí už podľa toho, aké máme priestorové možnosti, aké máme ambície, aký nám je dohovor. No teraz už konečne narad prišlo popisovanie knižnej zbierky historických kníh, ako aj tých kníh, ktoré sme vo veľkom počte nadostávali. Ľudia si ani neuvedomujú, koľko kníh máme. Zatiaľ zostalo asi ešte 20 kníh v slovenčine ešte popísať, takže kompletne. Akože toto, čo doteraz prišlo, i keď stále niečo pribúda. A potom sa pustíme do srbčiny, chorvátčiny, češtiny, nemčiny, angličtiny a iných jazykov. Očakávame pomoc odborníkov, samozrejme, čo sa týka zvlášť nemčiny a angličtiny. Ale chcem povedať, že tento priestor je ideálny preto, aby tu bola knižnica aj čitáreň. Už kvôli tomu, že Hurbanovci založili Slovenskú pospolitú čitáreň a že je také bohatstvo kníh, nielen z náboženského života, ale zvlášť potenciujem na tú náboženskú literatúru, lebo práve teraz v situácii aj mládež, ale aj starší ľudia v húfe, keď je toľko kanálov a už proste ani sa nemá čo pozerať, lepšie by bolo, aby sme sa vrátili dobrej knihe. A zvlášť veriaci ľudia, aby si prečítali
klenoty z náboženskej literatúry. Pochopiteľne máme aj krásnu zbierku krásnej literatúry. Ja si myslím, že ani naša národná knižnica Dostoja Obradoviča nemá taký fond. Vlastne možno aj má väčší počet kníh, ale koľko som si všimla tých autorov, zvlášť zo slovenskej literatúry, ja som napríklad v štátnej nenašla. Tu sme našli kompletne napríklad Rufusa, Hviezdoslava, Tajovského a tak ďalej a tak ďalej. Teda knihy sú tu. Či je možnosť, ak niekto má, že by niečo chcel darovať, priniesť? Vždy je všetko vítané. Znamená už, ak si ľudia prečítali knihu alebo majú takú zvláštnu knihu, nech donesú. Napríklad medzi tie vzácne knihy, ktoré nám asi pred rokom prišla, to bol spevníček pre deti, ktorú napísal učiteľ z Loch. Píše, že bolo vytlačené v Boľovciach napríklad. To je unikum. Ja neviem, či si ešte niekto zachoval. Vidím, že ani na Slovensku, v Slovenskom bibliografickom ústave to neexistuje. Znamená, asi sme zachovali aj ten exemplár. A takých exemplárov, ktoré boli uverejnené tu, aj všeobecne na Dolnej zemi, máme peknú zbierku. Zbierka kníh, no zdá sa mi, že vlastne vďaka Facebooku a ostatným spoločenským sieťam je tam aj výzva, že ak niekto má, môže priniesť nie iba knihy. Vítané sú aj staré fotografie. To tiež plánujete zaradiť sem, alebo čo s tým? Zvlášť fotografie. Zvlášť v predvečer tohto sviatku bolo by dobre, aby doniesli. Ja som teraz pozerala, chceme urobiť, tak sme sa akože dohodli, aby sme počas oslav 250. výročia urobili zbierku pohľadníc aj dobových fotografií, na ostatok aj súčasných, a to 250 rozličných. Práve včera som kutrala, nie, ja vidím, koľko máme pohľadníc starej Pazovy, aj tých starých, čo sa môžu používať, že sú pohľadnice, znamená, vidí sa priestor, vidí sa... Máme momentálne, tak narýchlo, čo som našla, 83 jednotiek, čo je, poviem pravdu, bohatstvo, tým skôr, že sú originály. Nie je Facebook, nie je skenovali, ale originál. Tak aj to, keď je vítané, môžu spoluobčania prinášať do archívu Slovenskej evanjelickej cirkvi, ktorý sa nachádza práve v Starej Pazove, ktorá teda o rok oslávi 2,5 storočia príchodu Slovákov na tieto priestory. Kým Katarína usilovne pracuje a teda upravuje bohatú zbierku kníh, ale aj ostatných vzácnych dokladov, porozprávame sa aj so staropazovským pánom farárom Igorom Felding, ktorý tiež je tu na prítomný, vždy ochotný pomôcť, ale aj porozprávať tak o bohatú tej histórii Pazovskej fary, ale aj o tom, čo všetko v tejto, čiže v týchto priestoroch je, to aké bohatstvo. Je historicky známe, že naša evanjelická cirkev sa ešte nazýva aj cirkev slova. Teda počínajúc od toho, že základ všetkého, čo sa deje v rámci našich cirkevných zborov, je Biblia, na základe toho sa snažíme učiť a žiť. Tak okrem Biblie to slovo je prítomné samozrejme aj v iných knihách, takých, ktoré sú užitočné na čítanie. Dokonca v Biblii čítame, že všetko skúmajte a dobrého sa držte. Teda sme pozvaní k tomu, aby sme skúmali aj vedu, aby sme skúmali aj knihy, ktoré pomáhajú lepšie pochopiť Bibliu. Lebo viete, Biblia je taká zvláštna kniha, ktorú my sme možno sa aj nejak od nej vzdialili, ale v dobe v histórii sa často stávalo, že každý si zobral, čítal Bibliu a vysvetľoval, ako chce, a potom vznikajú rôzne iné aj denominácie, rôzne iné učenie, tak je dobre vedieť
vlastne ako správne chápať a správne čítať Bibliu. Tomu nám pomáhajú rôzne vysvetlivky pre Bibliu, rôzne tzv. Exegetické knihy, ktoré vysvetľujú z originálnych jazykov, z hebrejčiny, gréčtiny. Teda ako aj Katarína povedala, máme v tejto našej knižnici v rámci ústredného archívu našej cirkvi veľkú a bohatú zbierku takých knih, ktoré nám pomáhajú lepšie pochopiť Bibliu, alebo pomáhajú nám v dobe, v ktorej žijeme, lepšie pochopiť niektoré státe z Biblie. Teší ma, že vlastne aj sám som tým prekvapený, že aké bohatstvo, akú paletu rôznych oblastí, ktoré môžeme skúmať, sa nachádzajú v týchto našich knihách. A chceme toto sprístupniť nie len ako doteraz väčšinou bolo vedcom, teda tým, ktorí sa zaoberajú najmä dejinami alebo jazykovedou a podobnými odborami vedy, ale všetkým ľuďom, ktorí majú záujem o knihy. A k tomu, aby som prilákal aj ostatných ľudí, aj samého seba, musím dať aj taký argument, že je dokázané vedecky, že ľudia, ktorí čítajú, sú aj úspešnejší v živote. Dokonca nedávno som čítal taký fakt, takú informáciu, že tí najzbehlejší manažéri a ľudia, ktorí vedú ohromné kompanie a firmy, že momentálne čítajú aspoň 2-3 knihy, majú rozčítané, nie iba jednu knihu, ale 2-3 knihy a stále čítajú, keď majú voľný čas, keď nie sú so svojou rodinou, prírode a tak ďalej, tak čítajú, lebo my potrebujeme ten náš mozog, aby pozeral tie slovíčka, aj tie slovka, aby to sme spájali do vied, do súvetí a na taký spôsob sa nám aj mozog rozvíja a budeme efektívnejší. Ak sme len pasívni, pozeráme sa na televíziu, pozeráme sa na počítač, príjmame tie informácie, tak nejak menej sa rozvíja mozog, tak aspoň vedci hovoria. Teda je veľmi užitočné čítať knihy, rozmýšľať o nich. A verte mi, každý, kto napríklad pozeral nejaký film, ktorý je nádherný, keď sa pozrie na televízii, ale prečítal aj knihu, na základe ktorej je nahratý ten film, tak ja myslím, že 90% ľudí povie, áno, pekný je film, krásny, ale kniha je o mnoho krajšia, lebo človek má obrazotvornosť, predstavivosť a o mnoho lepšie si náš mozog vie predstaviť to, čo číta, ako keď už má obraz, keď to niekto iný predstavuje. Teda čítajte knihy, pod jeden Bibliu ako Božie slovo a potom aj ostatné dobré knihy. Záverom vysielania vám pripomíname, že dnes je Michal a všetkým oslávencom gratulujeme k meninám a povieme, že meno Michal pochádza z hebrejského Michael, čo znamená Bohu podobný. Je to jedno z univerzálnych svetových mien. Doma mu hovoríme takmer 100% Mišo alebo Miško. Miško má silný pocit pre etiku, pevné ideály a pozoruhodné komunikačné schopnosti. Je obdarený šarmom a vie sa pred ostatnými predvádzať. Chce prežiť zmyselné radovánky, cestovanie a pokrokové zmeny. Má potrebu poradiť ostatným ľuďom a dosiahnuť materiálne istoty. Sú aj početné ľudové príslovia o počasí späté s týmto dnešným dňom a jedno z tých hovorí, že hrmenie na Michala mnoho obilia a ovocia znamená. Aké nás počasie očakáva, o tom už nebudeme hovoriť záverom tejto relácie, ale vám prezradíme iba toľko, že už pre následovné pripravujeme zaujímavé obsahy a že sa tešíme na to ďalšie stretnutie o týždeň. Pekný zvyšok dňa a dovidenia.